Zdravé maškrtenie je super, ale pozor! Z jednej hrste týchto orechov ti hrozí predávkovanie minerálov. Paraorechy sú jedným z najbohatších prírodných zdrojov selénu. Ten podporuje imunitný systém, správnu funkciu štítnej žľazy a zároveň pôsobí aj ako antioxidant, ktorý chráni bunky pred poškodením. Ale tu platí, že s paraorechmi to netreba preháňať. V 100 gramoch sa nachádza približne 3500% odporúčenej dennej dávky selénu. To znamená, že už 2 paraorechy pokrývajú dennú potrebu selénu u dospelého. Takže, hoci pôsobia zdravo a neškodne, vo väčšom množstve môžu byť problém. Nadbytok selénu totiž môže viesť k tzv. Selénovej toxicite, ktorá sa môže prejaviť nevoľnosťou, bolesťou brucha a kovovou chuťou v ústach. Aj pri zdravých potravinách platí pravidlo, že všetkého veľa škodí. Preto nezabúdaj, že aj superpotraviny ako paraorechy majú svoje limity. Vedel si o tom, že práve tieto orechy majú taký vysoký obsah selénu? Daj mi vedieť do komentára.